modelovanie dažďa. Do stojana upevníme plech vo výške približne 50 cm nad stolom tak, aby sa pod plech dala vložiť otvorená rýchlovarná kanvica. Plech mierne nakloníme, aby bol šikmo. Tak budú môcť dažďové kvapky padať na opačnej strane, ako bude umiestnená kanvica. Do rýchlovarnej kanvice nalejeme vodu a necháme otvorený vrchnák, aby mohlo unikať väčšie množstvo pary. Rýchlovarnú kanvicu zapojíme do siete a vložíme pod vyvýšenú časť plechu. Na plech umiestnený nad kanvicou položíme kúsky ľadu. Po zapnutí rýchlovarnej kanvice počkáme, kým sa voda začne výrazne vyparovať. Môžeme pozorovať, že vodná para unikajúca z rýchlovarnej kanvice sa začne kondenzovať na spodnej časti plechu. Teda vidíme, že sa tvoria kvapky vody. Tie postupne stekajú k nižšej časti nakloneného plechu a následne padajú na stôl. Vytvorili sme model dažďa. Voda sa neustále vyparuje, pri každej teplote. Čím viac zvýšime teplotu vody, tým rýchlejšie sa bude vyparovať. Použili sme rýchlovarnú kanvicu, aby sme urýchlili proces ohrievania vody a vznik vodnej pary. Vodná para začne vo vzduchu kondenzovať, skvapalňovať sa v momente, keď sa dostane do kontaktu s povrchom, ktorý je chladnejší. My sme na tento účel použili plech s kockami ľadu. Po skvapalnení vodnej pary sa kvapôčky vody postupne spájajú do väčších, až kým nezískajú dostatočnú hmotnosť a energiu na pád k zemi.